to sme zase tam. Aha, my presne prídeme k tej lanovke, nie? Sme mohli stať ďalej. Hej. Tamto je 17 doľava. Vidíš doľava potom? Ježišmária, to tu sme mohli ísť po čiernej. Tu, kde sme boli. Teraz sa musíme dostať tej... Ono by to chcelo rozbehnúť. Tamtej 20 minút. Tam. Keď sme šli po 20-ke, pozri. No a teraz keď vyjdeme dole, tak sa musíme do prava budeme musieť ísť.
doľava a treba ísť doprava. No, poď. Poď predo mňa, nech sa schaverujem. Jedna. Keby sme išli po Čilpocem, keby sme išli po Čierne, tak si aj zaližujeme. Tak my sme teraz... Kaos. Takže tam je všetko Čierna. Po Čierne sme... Ideme nazad, ideme hore. Budeme sa lyžovať tu, na tejto zjazdovke. Osmička. Osmička, jedenáctka. Hej. Idú to musíme. Ztratili.